predstavím Stanu, je generálnym ředitelem projektu Unifair. Ve svých poměrně mladých letech bych řekla, stačil už nastartovat a prodat jednu firmu. Má rád auta, zejména rychlá auta. A tímto už bych mu asi nějakým způsobem předala slovo, ať se nezdržujeme a Standa může začít. Ďakujem. Mne sa vôbec nepáči, jak znie ten mikrofón. A spýtam sa, počujete ma vzadu? Je ma dobre počuť? Ja to skúsim s mikrofónom, budem ma vzadu lepšie počuť, je to potom celkom nepríjemná ozvená. Príde vám. Čo? Kvôli tomu veľkému zvuku je to lepšie s mikrofónom, hej? A keď budem hovoriť takto, je ma počuť, akože... Je vôbec niečo s týmto mikrofónom ako počuť? Áno. Hej, je to lepšie? Nebudem musieť ani moc ako kričať. Takže pokiaľ mi vzadu všetci ukazujete, akože, že tu máš jednička, tak ja budem v pohode a začínem to, kvôli čemu som prišiel. Vzadu, počuť? Pretože keby tá jednička nebola, tak vidím vzadu, že všetci akože, čo? A ja úplne milujem, keď proste fantasticky funguje technika. Nič není lepšie, ako keď chcete začať hovoriť a je za vami taká tá veľká modrá obrazovka. Takže pokiaľ by sa dalo, tak to úplne vypni, pretože tá modrá je úplne hrozná. No, ale hovorím si, kto z vás sem prišiel preto, aby sa pozeral na moje slajdy? Dobre. Kto z vás prišiel na to, aby si možno vypočul to, na čím som párkrát premýšľal a niečo vám akože skúsim zdieľať? Takže polovica. A tak si hovorím, že necháme slajdy slajdami a poviem vám proste to, kvôli čomu som prišiel. Nech mám iba prehľad, koľký z vás boli na inšpiratívnom ráne? Výborne, pár. A aj to budem hovoriť natoľko dôležité veci, že vám vôbec nebude vadiť, že si niektoré tie veci zopakujete. Pretože ja som si hovoril, bude vás tu 50, 60 a chcel som tak zobrať zodpovednosť za to, že vám skúsim zdeliť niečo, čo bude hodnotné. Kde si po 15 minútach nebudete hovoriť, že prečo som tam chodil, zabitý čas a podobne. Mimochodom je to niečo, nad čím premýšľam vždycky, keď na nejakú prednášku idem a dokonca aj keď si chystám tie prednášky do školy. Pretože častokrát mi príde, že si niektorí naši vyučujúci úplne nevážia to, že vlastne zoberete hodinu a pol svojho života a vlastne ju zveríte do rúk tomu, že to zrazu má napríklad na vašej univerzitnej prednáške hovoriť. A tak som si hovoril, počítajú, že tam budeme asi nejakých 30-45 minút im hovoriť nejaké mudré veci. Stando, povedz niečo, čo je pre teba dôležité. Predstav si, že by si mal zajtra umrieť a ten záznam, ktorý z toho bude, alebo to, čo tým ľuďom povieš, je niečo fakt dôležité. Tak som si povedal, že im chcem povedať toto. Že vám chcem povedať, že si veľmi rád spomínam na takú ako komickú príhodu, jak ten majiteľ firmy zaparkuje na úplne novom BMW pred firmou a zastaví ho jeden z jeho zamestnancov a hovorí: šéfe, to je neskutočné auto, nádhera. Ten šéf mu hovorí: vieš čo, pokiaľ sa budeš snažiť, pokiaľ fakt budeš makať a nenecháš v tejto práci úplne všetko, tak si za 2 roky kúpim ešte lepšie. A povedal som si, že vám preto chcem povedať práve o tom, aby ste si uvedomili, akú neskutočnú zodpovednosť máte vo svojich rukách za každú jednu minútu, ktorú prežijete, za celý svoj život a za to, že či teraz v tejto chvíli sedíte tu, alebo či s tým časom narábate úplne inak, je len a len vaša voľba. Chcem, aby ste úplne vyhodili zo svojho slovníku slovo musím. Chcem, aby ste úplne vyhodili zo svojho slovníku, že teraz budem robiť niečo, pretože mi niekto iný povedal, že mám niečo robiť, ako vôbec. Každý jeden z vás, jak tu je, má absolútne slobodnú voľbu za úplne všetko, čo robí. Každý jeden z vás má dokonca úplne slobodnú voľbu za to, ako sa v každej jednej chvíli cíti. A jedna z najčastejších otázok, ktorú dostávam, je táto. Na čom frčíš? Samozrejme, bol by som hlúpy povedať im zdroj. Ale ten zdroj je v podstate môj mindset. Je mindset, kde si uvedomujem,
že za každú jednu chvíľu som zodpovedný ja sám a za každý jeden pocit, ktorý prežívam, som zodpovedný ja sám. Ľudia sa ma pýtajú, ako, ty si akože hráš to, že si ako spokojný, šťastný, alebo jak to máš? A pravda je, že ja som si akorát zvolil byť šťastný. Ako povedal som si, máš toľko možností. Chceš sa trápiť a robiť vždy z komára somára, alebo jednoducho chceš byť človek, ktorý má vlastne radosť zo všetkého. Ktorý má radosť z toho, keď sa mu prihodí niečo zlé, môže sa z toho použiť, no, poučiť. Alebo chceš byť človek, ktorý vlastne bez ohľadu na to, čo sa mu deje, tak v tom vždycky vidí tú bright side. Preto ja som presvedčený o tom, že šťastie je stav našej mysli. Že je to stav, ktorý si sami volíme a je len na nás, či sa každý jeden deň rozhodneme ho mať. Pokiaľ pochopíte, že ste za neho úplne plno zodpovední, tak sa opäť neskutočné veci začnú deť. Poprvé, ľudia sa vás začnú pýtať, na čom frčíte. Ľudia vo vašom okolí vás začnú podozrievať z toho, že ste, čo ja viem, ako zamilovaní, alebo začnú vás ako podozrievať z toho, že akože niečo ako kujete, že viete niečo, čo ostatní nevedia. Pritom vlastne to, čo vy budete akorát vedieť, je, že ste si zvolili, že máte život vo vlastných rukách. To, či sa budete odteraz každý deň proste rehotať, že vám až slzy potečú, alebo či si zo všetkého budete robiť hlavu a napríklad ten život vám úplne uteče medzi prstami, je len a len na vás. Nie každý deň, ale častokrát si kladiem jednu otázku a chcem ju položiť aj vám. A raz, bol to už kedysi dávno, som počul jeden výrok, ktorý znel: keby si vedel, že za 5 minút máš umrieť, komu by si zavolal a čo by si mu povedal? Tak prečo to neurobíš? Zamyslel som sa nad tým a hovorím si, jasne, chcel by som zavolať tomu a tomu a povedať toto a toto. Možno vy, kým som to hovoril, ste premýšľali nad tým, komu by ste zavolali a čo by ste mu povedali. Myslím si, že keď vy idete z tejto miestnosti von, tak by ste mali ten telefón zobrať a zavolať. To je jedna vec. Druhá vec. Hovorím si, to, čo ja si hovorím, je be always ready to die. Pretože ja vám poviem, čo si myslím, že je strašná škoda. A čo by som nechcel zažiť. Pretože je to niečo, s čím ako nemáte moc čo robiť. To je jedna z mála vecí, ktorú nemôžete ovplyvniť. A ja by som nechcel si byť vedomý, že práve prišli tie moje sekundy, posledné, a niečo ho ľutovať. Preto si vždycky hovorím, že vlastne žij každý jeden deň tak, ako by bol tvoj posledný. Žijete každý z vás, každý jeden deň tak, ako by bol váš posledný? Možno si hovoriť ako nie, musím chodiť do školy, že hej, mám pred sebou celú tú svoju budúcnosť a musím chodiť do školy a musím robiť skúšky a musím chodiť na brigádu, pretože musím chodiť ešte na brigádu, kde platíte, čo viem, tak, aby som si mohol zaplatiť toto, lebo to musím. Ako nemusíte vôbec nič. A to je na tomto úplne najkrajšie uvedomenie. A ja vás nechcem ako teraz ako vyťahovať ako Jobsa, Gatesa, Zuckerberga, jak oni to všetko dokázali, lebo opustili školu. Každý máme svoju cestu. Ale to, čo je na tom najkrajšie si uvedomiť, že každý jeden z vás sa môže každý jeden deň úplne voľne rozhodnúť, čo chce robiť a čo chce s tým svojim životom urobiť. Preto ja strašne fandím úplne všetkým, ktorí sa rozhodnú podnikať. Fandím všetkým, ktorí sa rozhodnú cestovať okolo sveta. A mimochodom nikdy nebolo tak ľahké a tak lacné cestovať okolo sveta za pár korún. Každý jeden z vás v tejto miestnosti má na to, aby cestoval okolo sveta. Máte couchsurfingy, máte proste x milión spôsobov, jak dokonca stopovať zadarmo a bezpečne. Ale na druhej strane každý hovorí, ako ja by som toto chcel, ale nemôžem, lebo musím toto. Tak to vôbec nie je. Druhý hovoria, že musia chodiť do práce a tam musia robiť tú robotu, pretože musia mať toho peniaze, aby z toho uživili rodinu. Ako je milión spôsobov, jak sa živiť proste ako nomádstvom, kde budete proste pracovať z rôznych častí zemegule. Je, ako každý jeden z vás si môže vybrať povolanie, aké chce. A viete, čo je na tom úplne najkrajšie? Že je veľmi pravdepodobné, že približne tak 98-99% z vás v živote bude robiť veci, ktoré by vás teraz ani nenapadli, že raz budete robiť.
na tom je super vlastne to, že si uvedomíte, že to, že napríklad chodíte do školy, že nejakým spôsobom si, ako máte teraz pocit, že si budujete tú kariéru, tak je to tak skutočne flexibilné, že si fakt s tým svojím dňom môžete naložiť úplne ako chcete. Pokiaľ môžete odísť s jednou myšlienkou dneska, tak ja by som vlastne fakt hlavne chcel, aby ste odišli s tou myšlienkou, že everything is your choice. Úplne všetko je vaša voľba. Úplne vyhoďte slovo musím zo svojho slovníka a naložte s každým jedným svojím dňom tak, ako by bol posledný. Tak, aby ste vedeli, že keby vás teraz, proste ja neviem, niečo trafilo do hlavy, váhnete si na zem a hovoríte si, no, asi posledných 10, 9, 8. Aby ste si v tom momente, vám začne ten život bežať pred očami, aby ste si povedali ako good job. Nemám za sebou žiadne resty, všetci vedia, čo majú vedieť a viem, že som zo svojho života urobil úplné maximum. A to neznamená, že každý z vás musí, ja neviem, teraz akože zachraňovať životy alebo stavať proste školu v Afrike. Ako každý z vás môže robiť úplne čokoľvek chce. Ale žite ten život tak, aby ste v každej jednej chvíli vedeli, že ste urobili to maximum, ktoré ste mohli tak, aby ste v prípade tých svojich posledných sekúnd nič nemuseli lutovať. Druhá vec, o ktorej som si povedal, že by som vám chcel povedať, je, som si povedal, niečo praktické im povedz. A často sa ma ľudia pýtajú na to, že akože, jak to mám s časom, jak to, že stíham toľko vecí. Jedna z vecí je, ja mám veľmi rád Paretovo pravidlo 80-20. Každý jeden deň premýšľam nad tým, ktoré aktivity sú zbytočné a ktoré sú tie, ktoré sú zmysluplné. Ktoré sú tie, ktoré vedú k úplne najväčším výsledkom a ktoré vedú k iba k nejakým výsledkom. A ktoré napríklad ešte k tomu aj z dlhodobého hľadiska sa ukážu ako celkom nevýznamné. Takže vlastne každú jednu chvíľu, keď sa dívam do svojho diára, aj keď si robím nejaké svoje priority, tak sa vždy dívam na to, čo sú tie, čo je tých 20% z toho potenciálu, ktorý mi nakoniec priniesie tých 80%. To je tie najväčšie výsledky. Do toho si ale sám uvedomujem, že ten deň si skladám ja sám. Všimol som si tie otázky, ktoré ste už niektorí písali a čo ma potom to čakajú. Tak niektoré z nich boli v duchu, akoby, jak napríklad prekonať lenosť, jak to proste urobiť, keď sa mi jednoducho ako, že nechce, ale viem, že niečo musím urobiť. No, ono, aj keď to tak vyzerá, ale mne sa niekedy nechce. A sú proste veci, ktorými zrazu akože prídete a zrazu ich ako kvázi tak napríklad ako účetníctví. Ja neviem ako niektorí z vás, ale ako mne sa účetníctví nechce nikdy. Ani sa čo stretnúť s našou účetní, baviť sa s ňou. Super baba, hej, ako všetko. Vieme, že ja moc nemusím ju, ona moc nemusí mňa, pretože sme troška iných svetov, ale všetky sme sa dohodli. Ale podstata je, že ja v každú jednu chvíľu premýšľam nad tým, či práve v tej chvíli robím to, čo sa mi skutočne chce. My totiž to hrozne veľa vecí robíme na silu. Robíme preto, pretože nám to niekto povedal, že to máme napríklad robiť. A tam nádherný príklad. Ja keby som vedel, že mám napríklad za pár dní nejaký dôležitý deadline niečo urobiť a vedel by som, že by som sa toho mal pustiť, ale nechce sa mi, tak ja sa proste nepremáham. Ja to normálne skôrim, ako to nerob. Proste normálne nerob. A zamyslím sa nad tým, čo je to, že by som teraz fakt chcel. A to proste urobím. Pretože to vám normálne, to je ako keby, vám to uvoľnilo nejaký blok, pretože zrazu vy začnete robiť niečo, čo chcete, vás to úplne naplní pozitívnou energiou a zrazu máte chuť na tie nepríjemné veci, lebo si zrazu uvedomíte, že to je dôležité a poviete si, a vlastne sa mi to aj chcelo, lebo je to dôležité. A pustite sa do toho. Na druhej strane, skúste 2 týždne v kuse robiť veci, ktoré sa vám nechcú. Tak ten 15. deň sa vám nebude chcieť už ani to, čo sa vám predtým chcelo. Takže ja, čo by som poradil asi úplne každému jednému, je robte proste fakt to, čo sa vám v tej chvíli chce. A viete, čo na to najlepšie, že si napríklad poviete, no tak to mám, čo ja viem stále, čo ja viem tancovať, alebo stále chodiť cvičiť, alebo čo ja viem stále, čo ja viem malovať, sexovať, pozerať na seriály, whatever you like. Tak na tom je strašne super to, že vlastne skoro nič vás nebaví ako non-stop. Normálne by si to vlastne ako fakt normálne, keď si, ja si aj čo to hovorím, čo ja, toto proste milujem a asi by som to mohol robiť celý život. Vôbec. Normálne ešte nebola aktivita, do ktorej by som sa úplne ponoril a povedal by som si,
ako totálny flow, ako forever, hej? Nie. Ako normálne pustite sa do toho a čo viem, či už je to napríklad za hodinu, alebo za deň, alebo za pár dní, zrazu ma to akoby omrzí a zrazu mám chuť robiť niečo iné. A tak to je to vlastne so všetkým. Jednoducho hľadať tie veci, ktoré v tej chvíli vám vaše telo hovorí, ako toto rob. Buďte v kontaktu so svojím telom. Buďte v kontaktu so svojou myslou. A jednoducho nehľadajte tie odpovede vonku. Toto ste už možno mnohí počuli, ale je pravda, že tie odpovede máte v sebe. Ako Sokrates, ako nejaký ako Daimonion napríklad už popisoval a x ďalších ako veľkých mysliteľov ich popisovali svojím spôsobom. Ale čo mali všetci spoločné? Jednoducho hovorili, že ten Boh je vo vás, tie odpovede sú vo vás, ten vesmír je vo vás, akokoľvek toho ste nazvete. Ale tie odpovede sú vo vás a tam ich hľadajte. Takže pokiaľ to vo vás vám hovorí ako school sucks a proste choď pešo do Jeruzaléma, tak proste tak, viete, že by ste mali urobiť? Ísť pešo do Jeruzaléma. Presne tak. Odpovie a dá si popcorn. To je pohoda. Verte tomu, že budete strašne šťastní, keď si vždy budete robiť proste tie veci, ktoré sa vám chcú. A nebojte sa, ako teraz si možno povedete, a keby to bolo, keby všetci robili, čo chcú. Super! Pretože viete, prečo napríklad, môžete spýtať, no niekto by robil zlé veci. Nie, viete, prečo ľudia robia zlé veci? Lebo sú frustrovaní. Prečo sú frustrovaní? Lebo nemôžu robiť to, čo chcú. Prečo nemôžu robiť to, čo chcú? Pretože nevedia, čo chcú. Prečo nevedia, čo chcú? Pretože nie sú v kontakte so sebou. No, pretože keď neviem, čo chcem, tak som vlastne neustále nespokojný, pretože zrazu iba tak ako som uprostred sveta a ten si so mňou nejak ako robí. A to je moment, kedy nie som spokojný. Ale zrazu ten moment, kedy som proste v tom svete, stojím pevne nohami na zemi a som v kontakte so sebou a pýtam sa stále, čo by si teraz chcel? A poviem, chcel by som, čo mám, ležať na zemi a dívať sa do stropu. Viete, čo robím? Ty už vieš. Láhnem si na zem a normálne čumiem do stropu a hovorím si, to je Boží život. Normálne ako, kto si slobodne proste čumí do stropu? Tak tam tak ležím, čumím, premýšľam nad tým, niekto príde, pozrie sa, ale už ma poznajú, keď si povie, no, asi mal na toto a pýtam sa do stropu a zase za chvíľku ma to omrzí. A jak už ma to začína omrzievať, tak si hovorím, a čo teraz? A napríklad si poviem, teraz si premýšľal chvíľku si nerobil nič, čo ja viem, ani hladný nie si, nič by som mohol vytvoriť. A napríklad si čo ja viem, poviem, ale nechce sa mi, ale už sa mi nechce premýšľať, a tak si poviem, choď malovať. A nevieš malovať. Čože? Ne? A začne sa napríklad kresliť, a je to hrozné. A poviem si, to... Picasso ako tiež nebol ako maestro proste od prvého dňa. A potom v konečnom dôsledku, vy keď vnímate to spektrum vecí, ktoré môžete robiť a vlastne sami v sebe hľadáte tú odpoveď na to, čo chcete robiť, tak ten život je neskutočne pestrý, neskutočná sranda a vlastne nakoniec sa vás ľudia budú pýtať, na čom to cítite. Mám veľa a rád premýšľam nad jednou vecou. A to preto, lebo sa ma strašne veľa ľudí začalo poslednou dobou pýtať akoby napríklad na úspech. A niektorí sa ma spýtali, že aké to je byť úspešný, ja si hovorím. Že ja, hej, že super, proste. Dobre, ako každý si predstavte, ako, čo by pre vás znamenalo byť úspešný? Keby som bol úspešný, každý z vás si povie niečo úplne iné. Niekto si predstaví miliardu na účte, niekto si predstaví 4 deti, niekto si predstaví proste firmy, niekto, že učí na vysokej škole, čo aj rodinu a tak ďalej, proste do vesmíru zhľadí. Každý tam má niečo úplne iné. Takže, poprvé, ako celkovo to slovo úspech mi ako moc nesedí. Ale premyšľam nad tým, že vlastne čo je to, kam smerujem, čo je to, prečo to všetko robím. Robím to všetko preto, aby som bol úspešný? A hovorím si, že to vlastne všetko robím preto, pretože ma to baví. Nikomu teraz nebudem. Ďakujem, skúsiu odniesť tam, výborne. Vyzerá to, že organizujem tento stav. Prečo som o tom úspechu začal hovoriť? Pretože strašne veľa ľudí
robí veci kvôli tomu, aby niečo dosiahli, aby zažili ten pocit úspechu. A majú pocit, že k tomu úspechu vedie strasti plná cesta. A to je ďalší mýtus, ktorý by som dneska rád spomenul a troška ako zrušil v vašom týme, že k úspechu musí viesť strasti plná cesta. Áno, ono, nie vždy je tá cesta akože super. Ako nie je to proste akože tak, rovná, fú, a idete 250, hovoríte si hurá, hej. Ako niekedy proste zatáčka, hej, proste niekedy červená, tak spomalíte, dostanete, počkáte a idete ďalej. Hej, ako normálne. Ako niekto, keď nikam idete z bodu A do bodu B a skočí vám červená, tak si poviete ako, no bože, tak neznášam svoj život. No nie, normálne, tak je tam, drží, počkáte a idete proste ďalej. Prečo? Pretože ten život je proste cesta. Ja verím v to, že život je proste cesta a že celé je to o tom si tú cestu užívať. To je totiž to niečo, ja vždycky ako veľmi rád ako čítam knihy, prvnáme prednášky, tak ako ľudí, ktorých považujem za inšpiratívne. A prišiel som na to, čo majú všetci spoločné. Všetci hovoria o tom, že ten moment, kedy zrazu dosiahli to, čo vždycky chceli, tak vôbec nebol taký veľkolepý, ako si mysleli. Napríklad, čo ja viem, chceli, čo ja Nobelovú cenu zrazu dostali a podali si, toto je ten gala večer? Dobre, no, tak ďakujem. Alebo Oscar, hej, úplne herci si proste snívajú o tom, ako dostanú. Ale zrazu každý, kto ho dostal, vám povie, super, ako je to fajn, ako ťažké, pekné, všetci sa na vás dívajú. Ale zďaleka to není zrazu takéto veľkolepé, ako človek očakáva. Takže to, čo vám každý deň povie, je užívajte si tú cestu k tomu cieľu. Pretože keď si ju neužívate, tak je to proste naprv. Je to, a ja si mu to hovorím, ale to je predsa pravda. A hovorím si, to je napríklad, keby ste si povedali, že chcem mať svaly, ale neznášate posilovne. Tak, ako tak nakoniec proste ako máte svaly, ako doma si hovorí, tak dobré, ne? Tak ako všetci, snáš, že? A ste osprakujete, chcem si sušiť hlavu, svoj, dobré. Vy viete, o kom hovorím. Že hej, o tom bavu vždycky. Dobre, to je vždycky selfiečko, že hej. Niektorí sme sa už tak fotili. Niektorí, chválime sa, že nie, že selfie je pre ostatných. Jednoducho, pokiaľ si neužívame tú cestu, tak je to o ničom. A ja mám úplne fakt ako najradšej, ako príklad zase, čo je so sexom, že hej, čo je, keby sme to robili ako tomu orgazmu, ktorý je na konci. Tak si fakt ako predstavte, že to ako prebieha, hej, asi ako hovoríte, akože, keď to už bude, potom proste, fúr, zrazu to príde, 5 sekundová extáza, hej, niektorí proste možno 1 sekundová, niektorí 15, aj my to máme inak, viem. Proste, pokiaľ si neužívate to predtým, tak zrazu ten vrchol je, ako stratil úplne celú tú krásu tej cesty. Takže to, čo chcem povedať, je, užívajte si tú cestu. Pokiaľ sa vám nelúbi stav, v ktorom ste teraz, pokiaľ si napríklad hovoríte, robím školu kvôli tomu, aby som mal nakoniec titul, otázkou je, či robíte správnu školu. Otázkou je, či sa ako učíte veci, ktoré vám na niečo sú, pretože pokiaľ vás to nebaví, tak zase, asi ste proste na tej správnej ceste. Ako hovorí ten môj obľúbený autor, Stephen Covey, mnoho ľudí stráví roky tým, že idú po rebríku úspechu, iba na to, aby prišli na to, že ten rebrík sa opiera o nesprávnu stenu. Viete, jak to musí naštvať? Ako lezete z urodňa, ako ste dáno zrazu hore, a si budete, ten som mal vyliesť. No a idete proste dolu, ale čas už ubehol. Jak sme na tom časom? Máme... Dokedy toto malo trvať, aby som akože vedel? Pretože ja dokážem hovoriť veľmi dlho. Do pol desiatej. Do pol desiatej, dobre. Plus hodina a pol na otázku. Dobre. Poprosím vás, robím si s vami jedno také strašne rýchle cvičenie. Pretože chcem, aby ste si to skutočne niečo odniesli. Tak jak teraz sedíte,
Vás poprosím, aby ste si všetci zavrali oči. Zhlboka sa nadýchli. Vydýchli. Ešte raz nádych. Výdych. Nechajte si už zavreté. A skúste chvíľku vnímať seba samého. Skúste si uvedomiť, ako sedíte. Ako sa vaše ruky dotýkajú stola, vašich nôh, vašeho tela. Skúste si uvedomiť, kde sa nachádzate, možno čo cítite, čo počujete. A skúste si teraz sami pre seba odpovedať na túto otázku. Každý z vás si túto otázku položte. Čo skutočne chcem? Čo chcem skutočne dokázať? Čo vo svojom živote skutočne chcem? Čo je môj najväčší cieľ? Odpovedzte si na otázku, čo skutočne chcem. Skúste si to predstaviť. Skúste si predstaviť, ako to vyzerá. Každý z vás túži po niečom inom. Každý z vás má predstavu toho svojho cieľa inú. Ale každý si predstavuje tú svoju. Ako to vyzerá. Predstavte si, že tam ste, že to cítite, že to zažívate. A teraz chcem, aby ste každý urobili záväzok. Jak si to predstavujete, vidíte to? Chcem, aby ste si každý povedal, viem, čo chcem a odnes všetko svoje konanie prispôsobím tomuto najvyššiemu cieľu. Aby ste si každý povedal, že viem, čo chcem a odteraz svoje konanie prispôsobím tomuto najvyššiemu cieľu. Príjmite tú svoju víziu do života, nech sa stane vašou súčasťou a odteraz vždy, keď nebudete vedieť, ktorým smerom sa vydať, alebo budete stáť, nebudete sa vedieť rozbehnúť, tak si predstavte to, čo si predstavujete teraz a tá vaša cesta bude na najjednoduchšia, ako ste si kedy pre seba vytvorili, pretože budete vedieť presne, kam idete. Nádych, výdych a môžete otvoriť oči a vrátiť sa sem medzi ostatní. Rád myslím na jednu prekážku, na ktorú niekedy narážam. A je to vec, ktorá aj mne niekedy dokáže troška zobrať vietor z plachy. A je to, keď sa do mojich plánov a snov začnú navážať ostatní. To je úplne neskutočné, čo všetko si ostatní napríklad o vás myslia. O vašich plánoch myslia. Ja úplne milujem tie citáty, ktoré sú práve od Jobsa a podobných, ktoré hovoria, že väčšinou každý, kto prišiel s nejakou revolučnou myšlienkou, bol najprv považovaný za blázna. A všetky tie, ktoré proste hovoria o tom, že pokiaľ máte nejaký nápad, chcete niečo zrealizovať, ste na ekonomke, keď chcete podnikať a za niekým prídete a poviete o tom, že by ste toto chceli robiť, tak pokiaľ vám všetci povedia, to je super, na to, no, jasne, to dáva zmysel, tak je veľmi pravdepodobné, že už na to prišlo mnoho iných. Ale možno v momente, kedy vám traja ľudia za sebou povedia, to nebude také jednoduché, tak ten moment, ktorý milujem. Ja milujem, keď mi povedia, to nebude také jednoduché. Viete, prečo milujem, keď mi niekto povie, že to nebude také jednoduché? Pretože to znamená, že sa do toho asi nikto moc nehrnie. Pretože keby to bolo jednoduché, tak to robia všetci. Ale väčšinou ako ten
tie veľkolepé veci nikdy neboli jednoduché. Ja si práve napríklad hovorím, že Boh vie, či napríklad ten Gates to mal jednoduché. Či to ako fakt bolo len tak, že si povedal, počítače. Ja sa, alebo Jobs si povedal, hej, zobral ten počítač a hovorí si, čo keby som odlomil tú spodnú časť? A hovorí mu, čo si o tom myslíš? A oni, it will look like pet. A on hovorí, I pet. Hej, odlomil to, odlal si. A tú elektroniku do toho nejak darveme. Nebolo to podľa mňa také jednoduché. Ako fakt to podľa mňa stalo ako veľa práce, veľa nervov a tak ďalej a tak ďalej. Pretože sa možno spýtam vás, ako komu z vás už niekto niekedy práve ako povedal, že niečo nezvládnete, alebo že je to čo hlúpo, zabudol. Napríklad aj na vysokú školu. Kto z vás, čo aj keď povedal, že chcete napríklad na ekonomku, napríklad na túto školu, tak vám povedali ako, že tam sa hlási veľa ľudí, no to bude ťažké. Nie? Chcem ja ľahké sa dostať? Dobre. Prihlásim. Ale skúste teda napríklad, ako, komu z vás už ste niekde prišli s tým, že máte ako fakt niečo, čo by ste chceli dokázať, príde vám to ako úžasné a ľudia vám proste povedali, akože, že to proste ako nepôjde, že to bude ťažké. You? Tak poďte, ja si zoberiem. Aha, presne. Jo, super. Poď po dole. Takže, samozrejme, hneď som si vybral kravaťáka, že hej. Áno, ne, môžeš si kľudne nechať, poprosím teba dole. Mi zbehni. Čau. Nevím. Veľmi rád sa tiež to vždycky predstavujem to, ako to v skutočnosti ako funguje s hodnotou veci. A vždycky sa na to pozerám, napríklad na peniaze, ktoré majú vždy nejakým spôsobom dáva. Takže, akú hodnotu má táto bankovka? 1000 korun českých. Výborne, dobre, takže zrak dobrý. Si z ekonomky? Ne. Pretože to by ťa určite naučili. Vieš, ja si myslím, že to majú akože nejaké akože základy peňazí a podľa mňa preberú bankovky, mince a také. Neviem, čo sa tomu naučite. Tak, zoberi, prosím ťa. A pokrčujú. Presne tak, ešte ju zmačkaj poriadne. Poď ju na zem. Povedz jej, nemáš žiadnu cenu. Nemáš žiadnu cenu. Máš ešte menšiu. Máš ešte menšiu cenu. Tlachni na ňu. Zašla do tej zeme. Chce sa nikto pripojiť, ktorá sa zrovna. Povedz jej, ty nula. Nula? Si kopa hovie. Si kopa sraček. Preklad, ďakujem. Zodvihni ju, prosím ťa. Pozri sa na ňu. Dnes si ju ako rozbál, pretože si tak, čo sme videli predtým. A iba mi odpovedz na otázku, akú má hodnotu? Prečo by si ju chcel? Pretože ako má hodnotu? Koľko? 1000 korun. Má hodnotu stále 1000 korun. Má hodnotu stále 1000 korun úplne bez ohľadu na to, čo si o nej myslím. Má hodnotu 1000 korun bez ohľadu na to, ako s ňou zachádzame. Bez ohľadu na to, či jej povieme, že má hodnotu nič, alebo že to je pre nás modla. Má stále rovnakú hodnotu. Úplne každý jeden z nás má stále úplne rovnakú hodnotu. Úplne bez ohľadu na to, čo kdokoľvek iný si o vás konkrétne myslí. Tá hodnota je stále rovnaká. Jako úplne, ale úplne rovnaká. Takže keď kdokoľvek príde a povie vám, že v tomto ste dobrý, v tomto nie ste dobrý, že máte takú hodnotu pre firmu, alebo onakú hodnotu pre firmu. Dotrvaj. To je to nejaké.
Tak tá hodnota je stále taká istá. A ja sám na to myslím strašne často. Pretože si vždycky hovorím, že to, že ti niekto hovorí, že ten nápad je dobrý, alebo nie je dobrý. Či ti niekto hovorí, či to dokážeš, alebo nedokážeš. Akože, what? Viete, kto v skutočnosti vie, či to dokážete, alebo nie? Ako vy jediný proste viete, či to dokážete, alebo nie. Pretože to, čo si o vás iní myslia, vás vôbec nemusí zaujímať. Ďakujem. Aj. Posledných pár desiatok sekúnd. A ostatní mutujú si hovoria, že master príspí na konci. Ja som strašne rád, keď mám proste možnosť o tom hovoriť ako na vysokej škole, pretože ja som to aj včera postol práve na Facebook k tejto akcii. Takú hlavnú myšlienku, ktorá si myslím, že sa nádherne vzťahuje k našemu vysokoškolskému prostrediu. A to, že vysoká škola nie je na to, aby nám predávala nejaké fakta, nejaké informácie, ktoré si natlačíte do hlavy a budete dúfať, že tam zostanú. Aby vám niekto raz mohol platiť za to, že tam tie fakty máte. Ale tá škola je tu na to, aby vás naučila premýšľať. Preto aj ja som si hovoril, že čo, už keď sem šiem, keď sem idem, čo je to, čo im ako môžem povedať? Hovoril som si, môže ich zaujímať napríklad ako, čo ja viem, niektorí hovoria, že no jak uspieť v podnikaní? Ako hovorím si, fú, ako nechajte ma zarobiť ešte aspoň o 2 nuly viac na to, aby som mohol ako hovoriť o nejakom úspechu v podnikaní. To je jedna vec. Ale hovoril som si, predaj im to, akým spôsobom môžu premýšľať. Akým spôsobom môžu mať nastavený ten mindset. A chcem iba zmieniť veci, ktoré si myslím, že škola celkom fláka. A chcel by som iba, aby ste si ich uvedomili. A aby ste odteraz si ich v tej škole hľadali sami. Prvá vec je, že si myslím, že škola neučí kritické myslenie. Že nás škola jednoducho neučí challengeovať status quo. Škola nás učí, ako takto to je, takto je to správne, nauč sa to, máš jednotku, nauči sa to zle, máš zlú známu. Pritom platí jedna vec. V tej histórii ľudstva sa v podstate skoro každý jeden poznatok už stihol zmeniť. Zoberte si 50, 100, 200 rokov dozadu. Napríklad lekári liečili epilepsiu tým, že proste upikli frontálny lalok, lobotómia, púšťali žilou, robili x veci ľudskému telu, ktoré si mysleli, že pomáhajú. A robili to tí najmúdrejší ľudia. To, čo tam chýbalo, bolo to kritické myslenie a premýšľanie nad tým, ako tie veci môžeme robiť lepšie. A chcem, aby ste odišli s tým, aby ste premýšľali nad úplne všetkým, čo vás kdokedy naučí. A bude sa vám snažiť povedať a presvedčiť vás, že to, ako to hovorí on alebo ona, je pravda. Takže aj z toho, čo hovorím ja dnes, zoberte si z toho úplne, čo chcete. Ale zoberte si z toho hlavne to, aby ste nad tým, aby ste si nepovedali, on to na to povedal, to je proste pravda. Ako, vôbec to tak byť nemusí. Možno si to proste iba celú dobu vymýšľal. Možno to vôbec nestojí. To je kritické myslenie. To nás vôbec škola neučí. Takže ako prajem vám mnoho odvahy v tom, aby ste challengeovali napríklad všetko, čo vás nejaký vyučujúci naučia, keď idete na skúšku. Aby ste, čo ja viem, sa snažili im demonstrovať, že to viete viac než oni, alebo že na tým dokážete premýšľať lepšie než oni. Pretože je pravda, že napríklad aj tí naši vyučujúci sú väčšie iba o pár knížok popredu. A druhá vec. Škola nás neučí reálne riešiť problémy. Škola nás vytvára priestor na to, aby nám povedali, takto to riešili ostatní, takto to vyriešili, takto je to dobré. Zapamätaj si to, môžeš to niekedy použiť. Podstata v riešení problémov je totiž to v prvom rade byť proaktívny. To je, mám problém, tak ho idem vyriešiť. Nezlaknem sa, nepoviem si ako, čo ja viem, začal som podnikať, prvá prekážka, nejde to. Alebo chcem začať cvičiť a prídete, dáte bench press, hej, poviete si, ten má 100, dobre, ja tam 85, že hej, a potlačíte a nejde to a poviete si, prestane. Tak to proste nefunguje.
Ja som od začiatku, čo som začal pracovať, som si začal uvedomovať dve veci, ktoré ma škola nenaučila, strašne mi chýbali. Prvá bola schopnosť riešiť problémy a druhá robiť rozhodnutia. A ja si hovorím, prečo ma to tá škola proste vôbec neučila? Pretože zrazu viete, že budete robiť práci od rána do večera, riešiť problémy. Jako normálne nikto z vás nebude chodiť do práce, keď už všetko bude vyriešené. Fakt, že by vám podali, vieš čo, poď nám napríklad, čo ja viem, tuto robiť, čo ja viem, manažovať na univerzite, nábor proste kvalitného personálu, ale všetko už máme vyriešené. Hej, takže vlastne ľudia tu kvalitní sú, všetci sú spokojní a tvoje úlohou vlastne iba je na to akože dohliadať. Dobrý job, taký není. Väčšinou povedia, no poďte k nám, pretože sme vyhodili toho predtým, pretože to nerobil dobre a musíte urobiť toto, toto a toto a ešte vyriešiť toto, toto a toto. Vždycky budete riešiť problémy. A ja si preto hovorím, prečo ma to tá škola celú dobu neučila? A potom zrazu, už aj keď ten problém vyriešim, tak nie som schopný robiť druhú vec. A to je rozhodnúť sa. Normálne, ako my nevieme moc robiť rozhodnutia, zoberte si, koľko vám premyšľate, keď idete do obchodu a napríklad mlieko, ktoré bežne kupujete, není v akcii, ale tam druhé, ktoré nekupujete, aj v akcii. Hej, a to o korunu lacnejšie. A si budete, porovnávate, čas beží, ale ide o korunu. Totálna rozhodovacia paralýza. A zrazu problém sa posunúť ďalej. A mimochodom, toto je to, čo nakoniec, toto sú dve veci, ktoré potom vidím u ľudí, ktorých ja považujem za úspešných, je napríklad presne to, akým spôsobom pristupujú k riešeniu problémov, akým spôsobom proste pristupujú k rozhodovaniu. Jednoducho pred niečím stoja, majú nejaký problém, vyriešia ho a majú proste alternatívu A, alternatívu B, proste jednu si vyberú a idú proste za tým, príjmu zodpovednosť za svoje rozhodnutie a zase sú pánom toho svojho života, toho všetkého, čo sa im proste deje. Jelita, stoja, a bum, a obehne 80 rokov, a je po nich, a hotovo. A v tej poslednej minúte si hovoria, toľko som toho nestihol. No jasne, že to nestihli, lebo sa neboli schopní proste rozhodnúť a rozhúpať. Tretia vec, štvrtá vec. Myslím si, že školy úplne ignorujú našu schopnosť kreativity, akurát ju brutálne udupávajú. Ja osobne úplne milujem proste všetkých študentov, ktorí na mojich hodinách si dokážu proste z niektorých vecí robiť srandu alebo pristúpiť k tomu úplne inak, než by proste chceli, než ja pôvodne plánujem. A napríklad mi sa hrozne ľúbi, čo ja keď zadám zadanie a niekto to urobí úplne inak, ale stále podľa zadania a potom je to čo ja ešte vtipné, síce ja si to poviem, bože, toto som ale vôbec nechcel, aby robili. Ale ja úplne milujem to, že ten človek sa na to pozrie nejak inak. A vy musíte to nejak inak, ja vidím, podľa vás svojich študentov práva, teraz napadá z minulej proste hodiny, som mal z toho trašnú radosť, pretože mali urobiť nejakú prezentáciu, ale nakoniec nebola prezentácia, ale skôr divadlo. No, paráda. Ja som očakával slajdy. Normálne nemali slajdy, chápete? Predstavte si, že by som napríklad do hodnotenia povedal, že hodnotím, čo ja viem, kvalitu PowerPointovej prezentácie, jak by som si s tým poradil. A mimochodom, určite ste už každý zažili takého vyučujúceho, že zrazu ste urobili niečo troška inak. A zrazu mu to nejak nesedelo do systému, nevedel, ako body za to udeliť a čo tam napísať. No, pretože asi tiež mu v škole chýbala troška kreativita a možno to riešenie problémov. A posledná vec. Uvedomujem si, jak je pre mnoho ľudí prekážkou sebavedomie. A myslím si, že možno mnohých z vás napadlo, že ten akože rozdiel medzi vami a ostatnými nadchodnými úspešnými a tak, že nemáte to sebavedomie. Áno, pretože celý školský systém od nás úplne ako dusí a udupáva. Pretože hlavne, ako buďte všetci rovnakí. Hej, hlavne všetci robte to, čo máte a buďte jeden jak druhý. Keď urobíte všetci všetko rovnako a tak, ako ja som ako vyučujúci povedal, tak je to výborné. Vôbec nie. A to sebavedomie, pokiaľ vám môžem dať nejakú radosť, radu a radosť tiež, je to, zapomňať to slovo, sebavedomie. To nie je o tom byť schopný vystúpiť sem a hovoriť k vám. To nemá so sebavedomím nič spoločné. Sebavedomie je schopnosť byť si vedomý seba samého. Je byť si vedomý toho, čo sú moje silné stránky a čo sú moje slabé stránky. A keď som vedomý toho, aké sú moje silné a slabé stránky, tak robím to, čo sú moje silné stránky
a nerobím to, čo sú moje slabé stránky. To je jediná vec, čo je podstata seba, vedomie. A zrazu, keď si budete vedomí svojich silných stránok, tak vtedy budete robiť zrazu veci, v ktorých získate to sebavedomie. Pretože vy ho nezískate, vy si iba uvedomíte, že toto mi ide fakt dobre, takže nemusím mať malé sebavedomie. Takže pokiaľ s týmto chcete pracovať, tak sa zamýšľajte nad tým, aké sú vaše silné strany. Kľudne dneska večer, keď nad tým budete mať večer chvíľku, napíšte si 5 vašich silných strán. Napíšte si 5 vašich slabých strán. A jednoducho rozvíjajte tie silné. A snažte sa čo najmenej sa venovať veciam, ktoré sú tými vašimi slabými. Pokiaľ nie ste práve, čo ja viem, rečník a nemáte proste radi vystupovanie pred mnohými ľuďmi, no tak asi nebudete vymýšľať, čo ja viem, kariéru stand-up komika. Na druhej strane úplne rovnako ako, čo ja viem, dobre, mne by sa napríklad strašne ľúbilo byť spevák. Hej, ako fakt by sa mi ako ľúbila byť ako normálne rocková hviezda, hovorím si, Vojta Dyk, ako ešte by som to byť lepšie, než ho. Hej, proste všetci vás nesiel na ramena, čo viem, že by som sa rozbehol a skočil medzi vás, ako ľúbilo by sa mi to. Viete, prečo to nerobím? Pretože mi proste spievanie nejde. Normálne akože nemám, ako možno hej, akože keď si spievam sama v aute, neomrzím sa. Ale, že by ľudia museli platiť za moje vystúpenie, tam ešte nie som. A ani si myslím, že tam proste nikdy nebudem. A preto na tom proste nepracujem. Ale pracujem na tom, na čom si myslím, že tie moje silné stránky sú. Takže to, čo ja by som vlastne chcel, a mám to takým veľkým na svojom citáte napísané vzadu, kde by som tu mal prezentáciu, je vlastne to, že by som chcel, aby ste si uvedomili, že máte celý život iba vo svojich rukách. Aby ste nikdy neboli obeťou okolností. Aby ste si uvedomili, že ten váš čas je to nejakým spôsobom daný a môžete s ním naložiť ako úplne, jak chcete. A naložte s ním tak, aby ste v žiadnu jednu chvíľu nelutovali, že ste sa niečomu nevenovali, že ste niekomu niečo nepovedali, že ste niečo neskúsili. Pretože life is short, do stuff that matters. Myslím si, že to hovorí úplne za všetko. A som strašne rád za tú pozornosť, ktorú ste mi dali a mám chuť ešte hovoriť ďalšiu hodinu a pol, takže ešte nejakú otázku mi dajte. Ďakujem. Dívate, to je strašne dobré, ja hovorím o čudne. Ty najlepšie, keď odchádzajú ty sprostred kurady. Zmeňa. Teraz nenápadná novina. Ja ako som sa. Ja. Hej, tak já doufám, že jste si všichni něco odnesli. My jsme si odnesli aspoň to, že například problémy s technikou budeme řešit daleko akčněji. A teď... Chybala mi tomu technika? Komu chybala pračka? Jsi ptal, neboli slidy. A já v pohodě. Tak teď může přijít chvíle na otázky Standovi. A kdo se nestydí, tak se může rovnou přihlásit a zeptat se, kdo se stydí. Máme slido, takže můžete psát svoje otázky. Takže, kdo se chce něco zeptat? Pojď, jsem myslím, že už psal na to stajdu a zeptal se, jak se mě daroval, že bych prosím tě svoji vestu a se dobře jim. Dobré, takže to je jedna věc. Počkej, ale máš aspoň velkost jako já? Jestli by Standa daroval svoji vestu. Jsi můžel to vyzkoušet, ne? A košelu to nie, ono to tričko je ako úplne... Ale dobrá. Košelu asi mieniť nebudeme. Super. Ja myslím, že by ti nikto nemiel říkať, co máš želať. Nie, dáva, tak sa ti dávať.
Akáska byla, jaká je standová vize, co chce změnit v životě. Děkujem, já nad tím přemýšlám teda dost a mám ji stále napísanou, mám ji před očami, protože je to taký můj kompas, po kterém se snažím riadit. A hovorím si, že mojím cílem je vytvořit čo nejvíc dobra pro čo největší počet lidí. A o každé věci si prostě hovorím, či je to na té cestě. Takže napríklad teraz som mal možnosť, že nejakí kamaráti rozbehli nejakú reštauráciu, či by som toho šiel, či by som mi poradil za toto nejaké peniaze a tak. A hovorím si, je super, pôjde im to, ale som napríklad vedel, že to proste už na tej svojej ceste akoby nemám. Že bolo napríklad super zažiť v minulosti to, čo som zažil, vyskúšať si to a teraz ako hovorím proste, že chcem ísť akoby zase ďalej. Takže pre mňa je to vytvoriť čo najviac dobrá, čo najväčší počet ľudí, to je taký vzorec môj. Další otázky? Mistr. Já poradím, že tady na stole ještě leží ta standová 1000 korun. Takže... Jako zvládat ti stres? Alebo tak rada, jak to zvládat? Jako zvládat stres? Všade prítomný, takže ja ho zvládam tak, že ho ako, že ja si snažím sa pritiahnuť si do života toľko príjemných vecí, že ten stres nemá šancu. Asi tak. Takže akože ako zvládam hlad, najem sa. Ja. A tam je, tak to proste zaháčem tými dobrými vecami. Ja bych dovolila nejakou otázku. Nevedel som to. Že to zostane medzi nami. Takže Stando, co ťa vedlo k tomu, že si sa uženil tak brzy? Manželka ma tomu prevedla. Asi by som... Ja hovorím to vždycky proste všetkým, ako jakmile máte ako chuť niečo proste urobiť a tá chuť proste trvá ako viacej než ako krátku dobu. Jakože OK, pokiaľ sa ako dneska hovoríte, že akože, je, včera som stretol babu, je to proste super, tu by som si aj zobral, to je možno denne málo, ale jak to ako tušíte niečo, že akože fakt ako dlhodobo proste super, a že by, čo ja mám, rozbehnúť podnikanie, oženiť sa, ja neviem, pozvať niekoho na rande, s kým si vymieniate pohľady, napríklad celý tento event, tak to proste urobte, ako fakt, akože just do it, normálne, ako my hrozne málo, ako hrozne veľa ako odkladáme veci, proste máme pocit, že by to ako, že asi by to bolo dobré, ale uvidím, premýšľam a my sa upremýšľame k smrti. A to je škoda. Takže just do it. Proste whatever you feel like, do it. Tak toľko knihu by som doporučil osobnostného rozvoje. Moja prvá, ktorá ma ovplyvnila asi úplne najviac a najviac naštartovala celý ten môj mindset, ktorý mám, je Covey 7 návykov vysoko skutočne efektívnych ľudí. Ako úplne. Ja som potom čítal samozrejme aj ďalšie. Stephen Covey, 7 návykov skutočne efektívnych ľudí. A hrozne mám rád jeho ďalšie knihy, tiež, ktoré hovorí ako leadership, dôviera, a neviem, jediná vec, ktorá dokáže zmeniť vše. Takže Covey mám baví úplne najviac. A dnes všimnite o nové účetní. Zauzmi. Já bych se zase věnovala nějakým otázkám z publika, takže se určitě nebojte, hlaste se. Sebe a hovorím si, nájdi odpoveď v sebe
čo myslíš, ako by si sa mal rozhodnúť? Moja odpäť bola, ja neviem. Dobre, to mi podalo vnútro. On si povedal, fakt? Tento múdro, čo sa reskovávaš? Podal mi, ja neviem. A tak som povedal, tak neurobím nič, spýtam sa zajtra. Fakt, takže normálne, a možno zajtra, už v tejhle zase niečo bude. Takže tam, ale vidíš znova, čo je to rovnako odpovedou. Byť v kontakte so sebou sami. Ako hľadať tú odpoveď v sebe. My totiž to častokrát vidím, máme pocit, že sme v hamle, ale napríklad si neskúsime utrieť oči. A možno máme iba proste zahmlené ako z vysklíčka na okuliároch, ale máme pocit, jo, zahmlené, tu je hmla. A preto si možno máme teda iba tie brýle. A ja vždycky urobím to, že OK, čo môžem ja urobiť preto, aby som sa v tejto hmle zrazu necítil. Ja poviem, OK, nemám zahmlené brýle, nemám, OK, čo ja viem, môžem povyskočiť, nemôžem. Akože snažím sa premýšľať nad tým, či môžem nejak prispieť k riešeniu. A keď nie, tak počkám. A nie, a hlavne si z toho neláme hlavu. Tak je to ako, bože, musím sa rozhodnúť. Ne. Aj zajtra jedeň. Dúfam, že na vás myslím, prosím. Tak, nejaká ďalšia otázka na standu? Toľko rúk tam bol predtým. A čekal si tú situáciu ve školství, jak je to špatné, jak proste školáci z nás vyje ven. Co s tím? Jak to řešíš ty ve svých hodinách? A kto by to měl řešit? Vyučující, stále, je to málo financované? Ja som si hovoril, že OK, akože keď sa mi niečo nelúbi, tak to skús zmeniť. Takže to, čo proste napríklad ja teraz proste robím, ja presne preto robím Unifair, robím ho tak, ako ho robím, pretože si hovorím, OK, myslím si, že to, čo je potreba, je troška viacej, akože praxe, je potreba proste tých ľudí troška viacej hodiť do vody, tak to vyskúšajme. Funguje to, jak to funguje, ja som na ten projekt veľmi, veľmi pyšný. A ja napríklad, ja vôbec neviem, čo bude za 5 rokov. Za 5 rokov bude úplne iný svet. Možno, že prídem na to, že toto není cesta. Možno, že prídem na to, že to je cesta. A budete si rozhovoriť, ty kokos, to ešte nemal do veľmi cenu. Hej, takže, ako keď vnímam, že je niekde problém, tak buď to sa to snažím zmeniť, alebo keď, alebo nic nerobím hlavu z toho, čo proste zmeniť nemôže. A pokiaľ napríklad vy so svojou školou nie ste spokojní, tak presne, ako urobte si ten život, jak chcete. Ako dobre, každý z vás proste viete, že tá škola môže byť hyper jednoduchá a môžete si ho vlastne tam preplávať, pretože ako ťahák sa vždycky dá skovať, prax si môžete vždycky nechať podpísať u známeho, nakoniec tú prednášku nejak skúšku dáte a v pohode a prejdete ju a ste vonku. Najhoršie proste je, pokiaľ si myslíte, že to nejak musíte robiť a prispôsobujete svoj život ostatným, miesto toho, aby ste svoj svet prispôsobovali sebe. A každému z vás, pokiaľ niečo proste chýba vám v škole alebo chýba vám v živote, verte tomu, že to niekde je. Ako pokiaľ máte pocit, že vám niečo chýba, tak to, čo vám chýba, niekde je, niekde to existuje. A verte tomu, že pokiaľ to začnete hľadať, tak to nájdete. 100% sure. Vždycky som to našiel. Ďakujem. Tam som vydal nejakú ruku hore. Pridám sa rád, ja už s kamarátom máme plánujeme istú to, ukážem dobre? Ja by som ako neukazoval, neviem, ako smerom ako do nemocnice alebo tak. Tu je jedna hospoda, takže tam idem a budem tam určite nejakú dobu, takže pokiaľ nebojte, tiež nebojte. Ach ja. Takže sú nejaké ďalšie otázky na standu? Teraz máš odpoveď. V rámci tohto sa snažím akože do 48 hodín. Mimochodom, pokiaľ vás zaujíma nejaká otázka na efektivitu práce, ako kľudne sa ma spýtajte. Napríklad, ako pracujem s mailami. S mailami pracujem tak, že v priebehu dňa zhruba tak 4-krát za deň skenujem všetky maily. Že si ich otvorím, pozriem sa, aké tam mám. Pokiaľ vidím, že je niečo urgentné, odpovedám na to hneď. To je povedzme jeden z 30 mailov. Fakt veci, ktoré viem, že v tom momente vybavím a vec sa vybavuje už ďalej sama, takže napríklad niekto potrebuje nejakú správu. Ostatné si nechávam na mailový čas a každý deň mám vyhradenú aspoň hodinku na to, aby som sa venoval iba mailom. Čo stihnem, pokiaľ nestihám, buď to ten čas pretiahnem, alebo to nechávam na druhý deň. Každopádne, pokiaľ vidím, že sa mi prelievajú maily z jednoho dňa na druhý, tak sa snažím ten druhý deň si vyhradiť viac času, tak aby som ich mal proste vybavené všetky. Iba veci, ktoré považujem za úplne terciárne alebo proste vedľajšie, ktoré viem, že počkajú, tak na tie si nechávam väčšinou týždeň a nechávam si ich napríklad väčšinou na víkendy.
Tak prosím, mailami. Tak to mě zavádí k té otázce, co je tady. Jak vypadá plán vašeho normálního dne, co děláte ve volném čase? Velmi smysluplná otázka, jako děkujem za to, lebo toto mě napíkat do... Ako? Dobre, Marek, výborná otázka. Mimochodom, ako to je fakt super otázka, to je napríklad niečo, čo mňa by na začiatku, vlastne keď som začínal zaujímalo, ako to robia ostatní. A to, že poprvé, viem, ako sa v priebehu toho dňa napríklad cítim. Ja viem, že mi to ráno myslí viacej, než napríklad cez obed a po obede. Takže napríklad ja si snažím sa do poludnia si medzi 8 a 11 dávať obzvlášť meetingy, na ktorých musím premýšľať. Kde proste viem, že to nie je iba nejaká akože rekapitulácia dňa, alebo typu poďme sa stretnúť a pobavíme sa čo možno. Väčšinou áno, a väčšinou akože najťažšie ako na kognitívnu činnosť. Preto podstatou je, že viem, kedy mi to pálí najviac a tam si tie veci dávam. To je jedna vec. Druhá vec, v rámci toho dňa, keď mi napríklad niekto telefonuje v priebehu dňa, tak a pokiaľ viem, že to je niekto dôležitý a venujem sa niečomu inému, tak to neberem, alebo to tipnem a vraciam sa tomu späť, keď mám blok, že telefonujem. Hrozne chyby robia ľudia to, že si rozbijajú tú pozornosť. Ja im len napríklad, čo viem, sa chcete učiť, a poďte si, ja teraz sa učím, a do toho bím, proste do toho, čo viem, príde mail, do toho mi niekto telefonuje, do toho si uvedomím, že som hladný, tak ste, strašne vám klesá produktivita. Takže napríklad mne sa osvedčilo mať proste bloky. Proste teraz mám blok schôdzok, teraz mám blok napríklad 3 hodiny na prácu, na svoje úkoly. A to si napríklad delím, idem napríklad také, že tudučko v duchu, že idem maily, telefóny, rýchle odpovede, krátke projektíky, krátke myšlienky. A potom napríklad veci, keď mám niečo vymysleť, že si normálne fakt pojem 2 hodiny a iba na tým premyšľam. A dám si čo, neviem, kafe, čaj, niečo a proste iba premyšľam. A normálne, nič iba, čo, čumím a premyšľam. Takže takto to mám. Další otázka. Jak překonat špatné rozpoložení a i přes špatnou náladu a soustředění se dokopat ke smysluplné práci? To je presne chvíľa, kedy si máte proste povedať, čo je to, čo sa mi teraz chce úplne najviac. Normálne si spraviť náladu. Takže proste, ako... A to je to úplne náladu, že vy si zrazu spravíte náladu a zrazu nie ste ve špatném rozpoložení. To je veľmi jednoduché. To je úplne blbá si hovoriť, bože, teraz je mi tak blbo a musím toto. Tak to je to najhoršie, keď mi je blbo a musím robiť toto, čo je blbé, tak výsledok bude blbý. Keď mi je blbo a mám robiť to, čo je blbé, tak si urobím náladu, takže proste si poviem, fakt, ako čo chceš proste teraz, čo neviem, čo proste je, skákať. No tak proste skáčem, alebo ja si, ha, to mi je lepšie. A robím proste to a hovorím si, bože, ja som ale blbec, ale, čo viem, som toho poskákal, fakt. Dá to zmysel? A už si niekto z vás hovorí, frčí na niečo. Musím zistiť, kde to kupuje. Já bych zase připojila nějakou otázku z publika, jestli ještě někdo má. Tady bylo taky chrupou předtím. No. Já bych se chtěl zeptat, jak vám pomohlo studium psychologie v marketingu? Obrovsky, samozrejme. Jako v tomto musím povedať, že štúdium psychológie bolo veľmi praktické snáď úplne do čohokoľvek. Veľmi mi to prispelo k nejakému duševnému zdraviu, k duševnej pohode a zároveň ma nejakým spôsobom priviedlo vôbec k uvažovaniu o tom, že nie som na svete jediný. Keď si povedal, že aha, ja mám mysleť aj nad ostatnými. Takže napríklad potom, keď, pretože toto je chyba napríklad mnohých marketérov, že oni si myslia, že sa ostatným bude ľúbiť to, čo sa ľúbi mne. Úplne pamätám si, raz sme robili nejaký branding pre jednu značku ženského oblečenia. A majitelia chlapi. A oni si vybrali logo to, čo sa ľúbilo im. Si hovorím ako fakt. Jako, a im hovoríme, ja by som doporučoval, spýtajte sa aspoň 20-30 žien na to. Ne, mne sa ľúbi toto. A dám poslednú otázku. Totiž ja som nepremýšľal nad tým, čo chcem ja. Ja som si hovoril, čo je ten trh pripravený kupovať? A prišiel som na to, že trh je proste pripravený kupovať drahé handry. A hovoril som si, dobre, si schopný robiť proste drahé oblečenie, kvalitné oblečenie a ja som presne videl, čo trh chce. Ja som vnímal, že trh chce. Máte proste no-name značky, máte proste nejaké low brandy, proste Nike, Adidas a tak, potom máte proste nejaké high brandy, Versace, Gucci a tak ďalej. A potom čo je pre tých ďalej? A hovoril som si, jasné, veci na mieru, kde ich logo je proste ich monogram. A povedal som si, kto to tu robí? No poriadne nikto. No a začal som. Takže ja som vlastne začal robiť to podnikanie a v priebehu pár mesiacov som bol na pár
výstavách, začal som si o tom veľa čítať. A ja napríklad teraz som sa, ako pred mesiacom som sa díval na svoj oblek, ktorým som začínal, ktorý som nosil, keď som začínal robiť ten biznis. A je hrozný, ako teraz by som pomal akože zo srandy doma. Takže fakt, ako čokoľvek proste chcete robiť, vôbec vám to nemusí byť blízke, ale pokiaľ... Tuším, že to aj niekto hovoril, áno, minul som sa hovoril s kamarátom, veľmi úspešný chalán, Harvard má vyštudovaný, hovorí, že aj on je presvedčený o tom, že človek sa dokáže stať ako akože decent odborník v ktoremkoľvek oblasti do 3 mesiacov. Fakt, úplne čokoľvek. Takže si bola na poslednú otázka z publika. Keď sa rozhodnete, čo vám pomáha vytrvať to rozhodnutie, myslím, že to je dôležité za tým cieľom. A druhá vec, myslím, že vaša kravata by sa vyhodila. Ja stále rád, že sme iba toho vrchol, týchto TikTokov. Sa dohodneme. Čo mi do toho pomáha vytrvať? Hovorím si jednu vec. Winners never quit and quitters never win, but winners also know when to quit. Takže na jednej strane si hovorím, stanu proste ako vydrž, sú tam proste stále tie ups and downs a som na ne proste pripravený. A normálne vždycky si vždycky predstavím, aký by som zastavil na tej červenej. Hovorím si, nič, tak teraz to nejde, ako je to proste spomalilo, som to si nespokojný, tak nič, proste iba ako let it be, proste daj tomu pár dní, nestačí pár dní, daj tomu možno pár týždňov. V tom odhodlaní mi vlastne pomáha uvedomiť si akoby to, že ako není každý deň proste posvietením a aj to mne akoby pomáha. Ja to nemám tak, že by som ako každý deň bol super, že by som si každý, všetko stále vychádza. Ako hobby, proste čím, podľa mňa akože čím väčší biznis robíte, tým väčší shit proste na tej ceste máte. Ale nič, proste si iba povedať, ako je to tam, normálne to proste, tak keby ste išli a proste vstúpili ste do toho proste na ceste, tak niekto si povie, proste utrie to čo, do kamaráta, hej, pesy, aha, máš to ty, no. A v pohode, sranda, život je krásny. A sú ľudia, bože, hej, a majú úplne zničený proste celý deň. Pretože si prídu neschopný, prídu si ako úplný idiot, ešte sa na nich dívajú ostatní, teraz ostatní vidia, že som do niečoho vstúpil, bože, to je hrozné. A sám si zničia svoj deň, ten svoj život a podobne. Takže toto je to, čo mi pomáha akoby vytrvať a odhodlať. A na druhej strane som pripravený veci odpúšťať. Úplne rovnako, veľa ľudí sa ma pýta, prečo som predal Galard, že aké to bolo, že bolo našlapnuté a tak. Ako úplne v pohode to bolo. Ja som normálne si hovoril, teraz najbližší rok, 2-3, chcem sa venovať tomuto a dať proste úplnú energiu do tohto a napumpovať to, alebo sa chcem venovať niečomu inému. Povedal som si, chcem sa venovať niečomu inému. Let it go. Takže ja bych za nás, za všechny pravdepodobne poďakovala Standovi. Dúfam, že si vám jeho prednáška líbila.